No povedal som si, že tento moment, no, že ideme točiť film a je to proste vec, ktorá reálne by mala byť ako dosť náročná. Som mal v hlave vtedy, že dobre, že musím sa pripraviť, fakt, bude to náročné a musím to proste vydržať aj psychicky, lebo máme pred sebou proste 3 dni natáčania, tým pádom som sa na to fakt musel pripraviť. Ahojte, volám sa Simon Mesaroš a ja som bol vlastne hlavný kameraman filmu Triatlon. Dával som vlastne pozor na zábery, ako vyzerajú, rozdával som inštrukcie kameramanom a vlastne dával som pozor na to, aby vlastne dávalo logiku a vlastne aby to vyzeralo celé pekne. Moje meno je Leo Klein a na produkcii filmu moja rola bola kameraman. Ahojte, moje meno je Jakub Javorčík a mojou úlohou bola vlastne kamera operátor. Čaute, volám sa Robert Todt a na filme som robil ako skript. Kontroloval som zábery, kontroloval som dialog a určoval som, ktoré zábery boli dobré a ktoré nie. Volám sa Leonard Baláš, robil som klapku, zapisoval som, ktorú scénu a koľkatý take sa točí a potom som ju klapol. Volám sa Matej Alč. Ešte raz. Ne, to už dáme, teraz to dáme už. Ale nevadí, to dáme. Úplne nonchalant, poď. Volám sa Matej Alč. A ja Ríšo Ďuríšek. A spolu sme pracovali ako zvukári. Ja som to bral ako, nie ako problém, ale ako výzvu, ten prvý deň. Tak vlastne my sme začali ten piatok vlastne asi najťažšou scénou, a to scénami na bazéne, ktoré tam boli naplánované. Ibaže na ten bazén sme mali naozaj, že 3 hodiny možno a samotnú dráhu sme mali iba na 1,5 hodiny, takže to nebolo vôbec jednoduché. Ale naozaj vysporiadať sa s tým, že zrazu máme pol hodinu už iba na bazéne a nemáme vlastne nič natočené. Nakoniec z toho zišlo, že vlastne všetky scény na bazéne sme presunuli proste von. Je to teraz chaotické, takže na to sa so mnou bude chcieť rozprávať. Rýchlo predstavíme štáb. Tu je Alex, povedz svoju rolu. Hlavný osvetľovač, Lomka, asistent kamery. Je to tak. A čo je tvoje vlastne to najťažšie, čo robíš? To najťažšie, čo robím, znášam psychické výlevy Lea Kleina. Tak to máš fakt ťažko, lebo ideme ďalej, to ťa cením. Potom tu máme našho herca, Milan. Tak ja som Milan, hrám hlavnú rolu Filipa. Unavený som, trochu mi je zima, ale som rád, lebo som v okruhu dobrých ľudí a teším ma, že som tu. Je tu zima, nevyšlo nám vôbec dobré počasie, ale proste aspoň to je taká poriadna výzva. Najťažšia je taká tá komunikácia s celým štábom, hercami ani tak nie, ale s tým štábom je dosť ťažké. Hlavne s našim hlavným kamarádom. Nie sme ešte tak dobre zohratí. Najväčší problém, že sme nestihali a sa nerobila scénka a začala prvá scénka bola vlastne a boli tam nejaké problémy a hlavný kameraman a režisér sa vôbec nevedeli dohodnúť a dostal som to zase ja, hubovej polievky za to. No, mali sme záseky a to také, že nám vypadol zvuk, na vine bol kábel, ktorý sme následne vymenili, ale scénu sme nedotočili, tým pádom sme si ju preniesli na teraz a snad sa nám teda podarí na ten druhý pokus už. Day 1 teraz vlastne dorobíme nejako, ale Day 2 a Day 3 už by sme mohli byť viacej zohratí. Ale inak zatiaľ je to akože docela pohode. Najväčší taký zádrhel bolo vysoké teplo pri bazéne a zároveň som sa musel prispôsobovať, aby som nebol v zábere a nie je to ani úplne jednoduché na ruky, takže si ja zaposilujem, takže to je také plus. Ale je to výzva. Nečakal som, že to bude také náročné úprimne a niekedy je trochu aj chaos na placi, takže je to výzva, ale z toho sa učíme. Čaute. Takže tu máme nášho herca. Rozhodcu. Áno, herca rozhodcu, jednotky. Jednotka. Ja som jednotka, lebo ako chalani boli slabší, tak sme si to dohodli, že ja by som mal byť ten prvý, tak to funguje. No.
a to si to strašne užili, inak bolo super počasie, teplúčko. Čo bolo pre vás asi také najťažšie? Fú, no ťažké, strašne dosť dlhý text, ako text bolo super, že som mohol čítať. Ako ja viem, že ste si to nevšimli, bolo to z hlavy, ale užíval som si to. Bolo to ťažké a to čakanie a chýbalo prosecco. To ako chalani trošku zlepšiť produkcii. Chápem, naša chyba. Dobre, do budúcna. Na budúce zlepšíme. Teším sa na pokračovanie určite, takže paráda. Užite si film, je to super. Povedzte nám niečo vlastne o tom, jak sa vám tu hralo. Úžasne mi bola zima, ale akože odhľadnúť od toho veľmi skvelý tím, prostredie a profesionalita ma dostali. Hlavne rozhodca číslo 1, ktorý uveril rôznym fámam o svojej osobe. Ja som jednotka, lebo ako chalani boli slabší, tak sme si to dohodli, že ja by som mal byť ten prvý. Tak. Ale tak ja už som teda sa zúčastnil niekoľkých natáčaní predtým a veľmi si to užívam napriek tomu, že je to slabo honorované. Tak na budúce už bude viac. Aspoň pivko chladené dostanete. Alebo kávenky. Ani kávenku? Tak, pán učiteľ, Tomáš. Dneska som sa naučil slovo antagonista, čo je vlastne opozitum od protagonistu, som sa dozvedel. A ešte som sa naučil, neviem, či to náhodou ten dotyčný pán kameraman nevymyslel v tom momente, ale myslím, že to bolo, že daj sa ľavšie. Ľavšie, áno. Viac doľava. Ďakujeme. Dosť to išlo na moju morálku, čo sa týka celého natáčania. Už vlastne druhý deň, tak už vtedy som úplne to strácal. Vôbec akože som nevnímal veľa vecí som akože bral už také, že dobre, ideme a proste fakt sa mi to moc nechcelo. Sobota ráno sa začala zaujímavo, keďže sme mali natáčať v sade Janka Kráľa a malo to byť vonku proste pekné scény a došli sme tam a začalo pršať. Našťastie, kým sme si rozložili techniku a začali sme natáčať, tak už pršať prestalo a v podstate sa odtočilo to, čo sa aj malo, ale niektoré scény sa museli poposúvať a zmenili sa lokácie na poslednú chvíľu a potom bol ten deň veľmi chaotický. Kompenzujete si to, hej? Teraz to bude dobre. Čo sa deje tu? Ja tam riešia. Ticho. No, ja vám rovno poviem, ako to vzniklo. To bolo presne v sobotu, v ten 16,5 hodinový deň, kedy sme v podstate išli non-stop a došli sme okolo obeda. A ja som mal tú vestu na sebe aj s tým Roninom, tak som si to proste zložil, posadil som sa do botníku a prvú pesničku na Spotify, ktorú mi vyhľadalo na pokoj, tak bolo proste Pokoj v duši a odvtedy to proste nejakým spôsobom ikonicky, sme si to aj tuto s Leom, nie? Sme si to proste púšťali. No, Opa! Kamo, ale takto som sa ráno necítil určite. No. Ráno som plakal. Pri tej žúrke, že to vzniklo. No, asi najzaujímavejšia a najkrajšia je tá posledná scénka s tým Golden Hour, čo sme mali. A ja len dúfam, že akože sa to podarí, lebo mali sme teraz s tým komplikácie pri prvej verzii filmu, tak dúfam, že to vyriešime, aby to dávalo ten kontext, čo sme prvoplánovo mali, že aby to proste dávalo ten koniec krásny tomu filmu. Môj obľúbený záber bol určite, keď sa išlo s dronom v X-Bioniku vlastne, keď sa prenasledovalo auto. A keď som to priamo nie ja ovládal, sa mi páčil ten celý záber, ako to bolo celé vidno. Som vlastne ja vymyslel, pod akým uhlom by to malo ísť, vzdialenosť a podobné veci.
a sa mi to strašne páčilo, ako to celé išlo, ako to celé prebiehalo a bolo to fakt pekné. Ktorýkoľvek, pri ktorom som nemusel byť. To je veľmi ťažké, lebo neviem, či ten záber ste vôbec videli. Čo? Môj obľúbený, dúfam, možno som ho použil v montáži z rande a to bol ako keby záber na moste cez takú tú zelenú stenu, čo tam je za tými lavičkami. A vlastne tam som našiel takú dieru v tých kríkoch, v tej zelení a vlastne som natočil oni, ako stoja pri tom plote. Takže to sa mi veľmi ľúbilo, ale možno ste to nakoniec ani nevideli. Ale ináč to bol môj obľúbený záber. Sobota bola fakt namáhavá, fakt sme toho strašne veľa, stihli nás samozrejme natočiť, ale bolo to strašne veľa záberov, bola aj scénka, kde sme mali cez 7 alebo 8 opakovaní, či už tejko, alebo tie scénky sa menili. Rovnako nás to tlačilo mentálne, či už vlastne aj fyzicky, bolo to namáhavé. Ale našťastie sa všetko stihlo. Za mňa to bolo v poriadku, ja som zvyknutý na 16-hodinové dni, čiže pre mňa to nejaké ultra neobvykle nebolo. Už po tom prvom dni niektorí boli takí, že v sobotu došli a v podstate už v prvej štvrťke dňa hovorili, že sú unavení, že ich niečo bolí alebo že by chceli prestávku, iba že na tú prestávku sme naozaj priestor proste nemali a museli sme točiť ďalej. A hlavne aj keď potom išiel ešte zmenšený štáb aj na natáčanie na most, na ktorom sa točilo. Takže tí, čo išli na most, vlastne nemali skoro žiadnu prestávku, takže svojím spôsobom to nebolo možno úplne ideálne, ale zvládlo sa. No tak sobota bola dlhá a tak niekedy sa tam sekalo, ale akože na to, že to bol 16-hodinový deň, podľa mňa v pohode. Boli tam časy, kedy sa proste dlhšie nič nerobilo, ale akože ešte raz robili sme to všetci prvýkrát, takže podľa mňa na toto bolo veľmi fajn. Ten tretí deň posledný vlastne natáčania, už som ako tak, že znova nabil tú energiu, že som povedal si, že dobre, teraz sa budem proste skúšať veliť a uvidíme, jak to dopadne. Čo robí? Poďme na to, čo to bude. Teraz. Hurikáme bazén. Ja neviem, že niečo vodu v bazénu, tak šumí. Tento pojem má akože celkom vtipný príbeh a to je to, že keď sme točili prvý deň pri bazéne, tak nám začal blbnúť kábel a začalo to robiť také strašne čudné zvuky a tým, že sme boli pri bazéne, to znelo tak napúšťanie bazéna, takže sme to začali volať bazén, tak vždycky počas natáčania to po sebe kričíme. Ale hej, bude to vtipný pojem, lebo to kričíme po sebe na placi a nikto nevie, čo to znamená a všetci sa čudujú, takže to bolo také zábavné. Čau, Filip. Filip, teraz. Jak sa máme? Cesta úzka, nekľudná pieseň nechce ustať. Utíchol les, osiral háj.